Ahojte, ja som Melissa Mendy a chcela by som vás pozvať na Mikulášsky Kauflandický festival, kde vystúpia rôzne hostia, ako som ja, Peter Bič, projekt Desmod, Myself, Miro Jaroš a kopec ďalší. A dokonca je tam aj pre deti Fi Hatalala. Celý program budú moderovať Veronika Hatala a Juraj Bača. Sledujte nás v piatok 6. decembra o 17. alebo v repríze v nedeľu 8. decembra o 16. na stanici Turbo TV. Máte sa na čo tešiť! Teším sa na vás!